Ahojte, pripravil som krátky videonávod, ako si naplánovať pridanie udalostí na facebookovej skupine Aktivita zvyšuje úspech vopred. Pomocou toho si môžete naplánovať napríklad na 5 týždňov dopredu, čo chcete zazdieľať, a 5 týždňov sa o to nemusíte starať. Ďalšia výhoda je, že môžete si zazdieľať príspevok, ktorý vás zaujme počas týždňa, aj keď v ten deň nemáte zrovna zdieľať vy. Čiže najskôr si prepnem užívateľa, aby som bol ako Azu Aktivita zvyšuje úspech. Následne pridám svoj príspevok. Ja si pre dnešnú ukážku vyberiem fotku, ktorú už mám dopredu naplánovanú. Nahrám fotku z môjho počítača. Ide o výrok Henryho Forda a dám k tomu text. Tak, môj príspevok, keby dám odoslať, tak sa teraz vyhodí na nástenku skupiny Azu Aktivita zvyšuje úspech, ale tu sú také hodinky, na ktoré keď kliknem, a tu musí byť schedule post, tak si viem naplánovať dopredu môj príspevok. Keďže ja už som si naplánoval aj na 19. a na 26. môj obrázok dám zdieľať 3. decembra, kliknem, pridám čas, dám si 21:00 a dám naplánovať. Kliknem, počkám, kým sa obrázok nahrá z počítača a vyhodí mi okienko, kde je napísané, že 3. decembra o 21:00 bude môj obrázok nahratý. OK. Svoje naplánované príspevky si môžem pozrieť v zázname o činnosti, čiže úplne hore prejdem záznam o činnosti, kliknem všetko, čiže naplánované príspevky, tu mi ukazuje, čo mám naplánované na najbližšie 2 týždne, a tu je môj príspevok, ktorý som si naplánoval. Keďže sa mi nepáči čas, tak si tu môžem zmeniť čas príspevku a dám si, aby sa zobrazil 21:20. Môžete si pozrieť, že dá sa nastaviť na tento rok aj na budúci. Môžete si vybrať všetky mesiace, dni, hodiny aj minúty. Tak mám znova naplánovať, načítava sa a keď dám obnoviť, už môj príspevok je na 21:20. Príspevok sa dá takisto aj zrušiť, keďže je tu možnosť odstrániť príspevok. To je všetko z dnešného tutoriálu. Keď kliknem na Aktivita zvyšuje úspech, tak vidím, že príspevok sa mi tu nezazdieľal, ale čaká na zazdieľanie. Ďakujem pekne za pozornosť.